Здравствуйте, все друзья, витам вас в Доктор Вреа. В нашем видео смотрите про вас прихистал унбоксинг. Так, можно из на то. Так, ако можно видеть, мам то мини-мюзик бокс, а тут и власне мини-репрачик. Так, помогу отворить. Также тут горе гнит мам някий каблик, то есть орчики набиячка, або радио, добре, а далее. То маме узван репрак, а помогу тогда вискушать. Тут мам по руке Lenovo a ideme ho napojiť. Takže tento reprák by sa mal dať pripojiť cez Bluetooth a cez, no a dá sa daň ho dať aj mikrokarta, USB kľúč a slúchatka, riadne. Slúchatka, USB kľúč a karta. A tu sa nabíja. Takže tu sú tie gombíky a idem ho skúsiť zapojiť Bluetooth. Bluetooth mode. Dobre, tu ako môžete vidieť toto. Tak to je, teraz sa páruje. Sluchatka, prebieha párovanie. Dobre, už to máme spárované. A ideme na YouTube. Dobre, teraz sa to už zapolo. Myslím. Už je. A ideme na YouTube. Neviem, preč mi to stalo pipa, ale toto kúka môj brat. Tak dajem tomu, že pozrieme si môj kanál. Jaj, to som nechcel. Firtan. Dobre, tu som. A uvidíme, či pôjde napríklad toto intro zvuk z repráku. Neviem, prečo to nejde. Skúsim pridať hlas. Dobre, takže ide to z repráku. Reprák nám aj svieti. Chvíľu počkajte, idem zhasnúť svetla a možno to pôjde lepšie. Bude vidno, ako svieti a tu vám zatiaľ pustím nejaké moje video. Tak napríklad dám tieto živočíši a tu mám z repráku ide hlas. Tak, ako môžete vidieť ten, počkajte, toto na kus dám head. Ako vidíte, reprák nám pekne svieti. Pridajte živočíchy. Takže je to dosť pekné, keď je to takto po tme a funguje aj ten reprák. A ukáže k tomu nejaké video. Takže tak a ja idem zatiaľ teraz zapnúť na kusťu svetla.
ale považujem ešte tiež tieto živočichy. A tak už idem vlastne. Zapnúť. Dobre, tak toto by sme mali, tak ešte vám to ukážem. Tu sa dá, hej, tu sa dá prehrávať hlas. Áno, aj prehrávať. Ahoj, ja vás. Dobre, a na chvíľu vás stopnem a idem povedať mamine, či by ma prezvonila, aby ste videli, že či sa to dá aj zadvihnúť, ale dá. Tak idem, zatiaľ, čau. Dobre, tak hej a počkajte kus. Dobre, takže zistil som, že mamina ma prezvoniť nemôže, lebo potom vám to neviem ako ukážem. Lebo dolenova sa nedá dotelefonovať. Takže tak, dúfam, že toto video sa vám páčilo. Dajte like, koment, odber a čau. Tento reprek by sa vám inak zišiel a idem ešte zasnúť tie svetlá, až by ste to chceli ešte vidieť. Takže tento repráčik sa mi veľmi páči a už nejdem kecať.